Oceňujú sa výrobky, ktoré prinášajú zreteľný pokrok v danom odbore. Čestné uznania získavajú výrobok certifikovaný betónový bariérový plot spoločnosti Luka Betón, spoločnosť s ručením obmedzeným Sereď. Cenu si príde prevziať pán Ladislav Lukáč. Cena je udelená za jednoduché, konštrukčne a vizuálne kvalitné estetické spracovanie povrchovej úpravy a samotnej konštrukcie oplotenia.